Pri dopravnej nehode nedaleko Košíc lietali vo vzduchu autá. Lupiči vykopávali v záložni počas dňa zamknuté dvere. Pozemková mafia zarobila 700 000 eur. Dobrý večer. Aktuality kauzy a skutočné príbehy skutočných ľudí. To všetko na vás čaká. Samozrejme v Kriminovinách u nás na Jojke. Dobrý večer. Začíname Na ceste. Keď sa vracal mladý pár z Prešova domov, zrazil sa s iným autom. Na tom by možno nebolo nič zvláštne, keby vodič so svojou priateľkou po zrážke neleteli vzduchom niekoľko metrov. Následne sa ich auto vo vzduchu viackrát prevrátilo. Toto je Kristína, ktorá sa so svojím priateľom vracala z Prešova po diaľnici do Košíc. Keď vyšli v ľavom jazdnom pruhu na rýchlostnú cestu len asi 7 kilometrov pred cieľom a chceli obísť Mercedes v pravom pruhu, zrazili sa s ním. Obchádzať chcel údajne totiž aj on. On si nás nevšimol podľa jeho slov a vyhodil smerovku a rovno do nás to nabral a vlastne nás to tak rozkývalo. Mladík sa snažil auto udržať na ceste podľa svojej priateľky zo všetkých síl. Žiaľ márne. Posádku dvoch mladých ľudí po náraze vymrštilo na svah. Tam urobili niekoľko kotrmelcov, no a skončili zapichnutí so svojím autom v poraste. Ja neviem, ako sme vôbec skončili tu a nás vyhodilo a trikrát sme sa pretočili a som tu. Nad párom stáli v skutku všetci anjeli strážni. Mladíka previezli záchranári s ľahším poranením hlavy a krčnej chrbtice. Jeho priateľka obišla s menším šokom a odreninami. Bolel ma hrozne palec, takže asi tak. A ešte pas. Aj to ma bolelo. Ale inakšie som v poriadku. Vodič Mercedesu s nami hovoriť nechcel. V menšom šoku však ostal aj on. Na mieste zasahovali dopravní policajti a hasiči. Auto sme zabezpečili proti úniku látok a odpojili baterky. Aj keď si mladík kúpil auto len nedávno, môže tak hovoriť so svojou priateľkou o obrovskom šťastí.